Je veľmi smutné, keď štatistiky hovoria, že až 30% rodín vie, o čom hovoríme. Našou úlohou je vypočuť takéto ženy, povedať im teda o tých možnostiach, aké sú, a pomôcť im dospieť k vlastnému rozhodnutiu, ako ďalej. Nie je to však pre mnohé jednoduché. Často sa manžela alebo partnera boja. Pred obeho rodiny a deti trpia aj celé roky. Fyzicky, ekonomicky, sociálne, no najmä psychicky. Ide však o trestný čin, ktorý treba včas riešiť. Ako môže polícia v tomto prípade ženám pomôcť? V prvom rade pri oznámení polícia môže využiť svoje oprávnenia vstupu do bytu. Potom nasleduje samozrejme zadržanie agresora, vypočúvanie svedkov, ako aj obeti. Na ďalšej strane treba pripomenúť, že polícia môže až na 48 hodín vykázať agresora z obydlia. Pomoc môžu ženy nájsť aj na odbore sociálnych vecí a rodiny na úrade práce. Niektoré potrebujú len vypočuť, iné zistiť, aké majú možnosti. Všetky ale spája jedno, okamžitá pomoc. Môžeme im pomôcť spísať návrh na úpravu práva povinností k maloletým deťom. V prípade, ak takéto ženy nemajú svoj vlastný príjem, tak hneď po podaní takéhoto návrhu je možné, aby si podali u nás na úrade žiadosť o pomoc v hmotnej núdzi. Takisto náš úrad vypláca prídavok na dieťa matke. Úrad práce tiež sprostredkúva pomoc týraným ženám v špecializovaných inštitúciách. Tie im zabezpečia právne poradenstvo, prípadne bývanie a psychologickú pomoc. Treba podporovať sebavedomie, treba ako podporovať jej sebapoznanie tých hlbokých príčin. Takže možno to porozumenie, ešte raz opakujem, je buď o krátkodobejšej, dlhodobejšej pomoci, alebo o samotnom procese psychoterapie. Štatistiky sú neúprosné. V 90% prípadov sú obeťami ženy a deti a páchateľom manžel, partner alebo priateľ. Keďže ide o skrytú formu násilia, často my ostatní nemáme ani poňatia, čo sa u našich susedov či známych deje. Susedia alebo nejakí známi si určite môžu všimnúť na konkrétnej obeti ženy, ako, že teda je nejaká mlkvejšia, že vôbec nemá žiadne sociálne kontakty alebo dokonca sa vyhýba nejakému pozvaniu niekde. Ženy sa nesmú dať. Musia vedieť bojovať proti za seba a za deti a za rodinu. Dá sa to vždycky vyriešiť aj slovne a nie takýmto násilím, pretože len žena je slabšia a proste nemá sa ako braniť, takže si myslím, že to je dosť nefér voči ženám. Tomu sa ťažko nevyjadrovať, lebo nepoznám takú doma situáciu. Ja mám teda dobrého manžela. O tejto problematike treba hovoriť a v takomto duchu sa niesol na obchodnej akadémii aj 25. november, Deň proti násiliu na ženách. Študentky školy si vypočuli besedu, dozvedeli sa nové informácie a diskutovali na tému násilia.